Čaute, ahojte. Momentálne sa nachádzame pred tým opusteným motorestom, alebo teda predajňou motoriek, skútrov, čo som vám spomínal, takže ideme si to tu prezrieť. Opäť s Majkým, s Danom som tu, čiže poďme na to. Let's go, nezabudnite na odber a usaďte sa, ideme na to. Skútrik. Idem za chalanmi, aby mi neutiekli. To je vlastne tá veľká, obrovská hala. To je nejaká budova obrovská. Výfuk. Svetla sú tiež výfuky. Jedeme tam. Tak toto už je niečo. Toto podľa mňa bola tá predajňa s tými skútrami, alebo nejaké sklady, alebo takéto niečo. Možno sa tuto aj vyrábalo. Wow. To je teda niečo. To je veľkolepé. Poskladáme a odvezieme sa. Wow, to sú mašiny. Toto je čo? Za budovu. Je obrovské tiež. Sa možno tiež bude dať pozrieť. Vidíme. Pozrite, koľko ich tu je. Masaker. Strašne veľké množstvo tých motoriek. Strašne veľké množstvo. Všetko mi príde také, jak japonské, keby to boli. Torino. Skútríky krásne. Ale aj veľké motorečky, cestné. No, toto je tiež pekné. Krása. Dobre, prečo to zaniklo? Či to dá ako krachlo, alebo čo? Ale škoda, toľko skútrov, čo tu zostalo. To už by sme asi nenaštartovali.
No. No. Dobre, jedu tam. No a teraz sme v tej budove, čo som vám hovoril, že sa sem asi dá dostať, tak my sme sa sem dostali. Hej. Tu nakúkneme, tu môžeme vidieť tie motorečky. Alebo teda skútričky. Nádhera. Jakoby nádhera, nádhera. No jedeme ďalej, hej. Uvidíme, čo ešte objavíme. Kokos, pozrite sa. Chodba, aké to je obrovské. Mega. Strašne veľké chodbisko. No, tu máme schody. Podľa mňa chalani šli hore. Ideme pozrieť. To bol asi výťah. Zaujímavá budova, ale taká jak... Neviem, aký by ho chceli rekonštruovať, ale asi sa na to vybodli. Pozrite, aké to je strašne obrovské. Masaker. To by na čo slúžilo. Tam sú ešte nejaké schody. Podľa všetkého sa dá ísť ešte vyššie. Ale brutál, aká je veľká. A proste Majky. Že... A dá sa ísť hore ešte? Tam nič nejde. Asi iba nakúknem. Tiež to je také obrovské. No a to je vlastne v podstate to, čo sme videli už dolu. Takéto miestnosti iba holé. No a to je veľká táto budova. Obrovská budova, ale obrovská. To bola čo? Šušička. Peťo, bol si hore úplne? Úplne som nebol hore. Boli ste vedieť. Nábytok, tu máme starý nábytok. Áno. Čo nejaký kávovek? Ty koko, to ste vybrali cestu. Ja pri mojom šťastie sa tam natáhnem. Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Sme na konci tohoto videjka. Nezabudni dať super odber, vďaka členstvo a čaute.
Vidíme sa na budúce.